Irazaimase. Tasting kuna parede. Kto ste rozumeli, že ste rozumeli? Však vítajte na ochutnávke. Takže, moči, mango, poky, ikry. Mlodšie oči. Fú, to je hrozné. Liči káva. Vyzerá ako liči káva, ale čo to bude, uvidíme. Vieme, čo to je za príchuť, nemám absolútne otvor to. Čokoláda. Toto? Čokoláda? Akože biela. To voňa brutálne dobré. Také suché, ale dobré. Čo to je za polevka? Ale to dobré. Taká mliečna poleva. To je mliečna poleva na čokoládovej paličke. No, to je fakt dobré. No ja by som to niečo Vybrali sme dobré. Týmto. Či to je ono? Je to ono. Počkaj to. A my sme to dali do chladničky. No. Neverím ti ani slovo. I líči bubble tea. Fú, neznášam bubble tea. Ako, ani ja ho nemusím, ale... To chutí ako ličí limonáda proste. No. Som čakala, že to bude mliečno. Neviem, toto je v pohode. To je ako keby si kúpite ličí limonádu, čo máme rovno tu. A že to bude chutiť takisto. Moči. Som mala raz moči, mal som jahodové, to bolo tak... Akože bolo to hnusné, ale tak som to zjedla. Mangové. Ja nie som moc fanúšik manga, aspoň... Ani ja. Aspoň raz... Prečo som to kúpil? Raz som mala mango a to ma veľmi sklamalo. Bo som mala nejaké zlé, ale... Teba sklamalo mango. Poď sa na tú múku. No. To je dobrá múka. Daj si. Tak umelo, tak ovocno umelo chutí. Teda vonia. Brzga tam múka. Strašne veľa múky. To mám... Daj si. To až také to nie je. Nejde to vôbec dokopy, ale zase až tak hrozné to nie je. Prvý dojem bol taký. Ukáž, ak sa to nehybe. A to nechutí ani ako mango vôbec. To chutí divne proste. Boli ma z toho hlava. Môže obsahovať gluten a rašidy orechy. Tam ešte ďalší, lebo tam je nejaká droga asi. Fú, prečo to jem? Otvor to. Ty máš múčne ruky teraz, to pôjde. Myslíš, že ja to otvorím, keď ty to dáš tam. Múčne ruky. Mám to. Ticho. Počkaj. Ešte drž. Také tipné. Štegli. Chutí to podobne ako toto, ale je to menej výrazné. Water, lychee juice. Nie je to zle, chutí to ako toto proste. Vždycky dávam nádej nejaký moči, lebo on to vyzerá tak dobre. Niektoré príchutí môžu byť fakt dobré. To Oreo, čo väčšinou skúšatý, môže byť dobré. Ale tieto ovoce sú fakt hnus. Možno originál moči sú, že banger. Ja verím v to, lebo ja vždycky vidím ľudí, ktorí to jedia na TikToku a proste to takáž... To sú mrazené polotovary, to nemôže byť dobré. A čo ten ďalší chod? Okay, tak upracujeme a... Vrátime sa s ďalším chodom. Presne tak. Výborné. Treba. Vieme, že sa to má robiť inak, že sa to má nejak variť, ale nám sa proste nechcelo. Takže, kto by nevedel, tak je to tento ramen. Hej. No, daj si. No, to je dobré. Páli to. Páli. Ale nie, daj sa to v pohode. Dobre, ďalší. A ja som čakal, že tu budeme zomierať. Ja. A ja som v pohode úplne. Keď nerozprávam, tak to cítim. Uj. Tipné. Práve som tuto s korením. Ideme na druhý chod. Tretí teda ako v druhom chode, druhý krok. Tak? Je to tu. Hej, čo sa to stalo? Akože nám sa to rozmočilo v tej vode, lebo sme to zaliali horúcou vodou. Ja si dám, počkaj. Ja mám pocit, ako keby som chorá. Čiže ma proste dráždi v hrdle, keď sa ráno zobudíš. Strašne bolia pery. No, tak ale to okrem je. toho nič. No, tak ideme na druhý krok. Toto, ježiš, to vyzerá skoro rovnako, ale je to tmavšie. To je menej vody. No, tam je menej vody. Vonia to viacej koreňovi, no. To už nevonia. Toto asi bude zle. Víš mi tiež sople. Troška sa zohrievam, ale pôjde. Ďalšie. Mám banger. Tak k futbalu, dobre. Jo. Tak mám pocit, keď mám vriacu vodu na úst. Fajn, tak?
Tak ja mám asi väčšiu toleranciu. Ja... To už nám boli. Hej, strašne to pícha. Ale dokázala by som to zjesť. No, Štipe má vrch. Ja som si ešte dožil lyžičku, je to šťavu. Mám asi po 7 rokoch šľahačku z tuby. Bola som na ňu alergická. Nie, že alergická, ale sa vždycky z nej strašne zoserem. To mi už je jedno, sa z tohto dozerám. Tak, na niekoho zdravie. Voda? Uj. Mňa bolí brucho. A neviem, či si chcem dávať ďalšie, lebo pálí to. Toto bol inak tento ramen. Bomba. Prečo to iba tak kliklo na ne? Ale to máte kliklo až potom druhom. Lebo ja som si dal šťavu. No? Mám si aj ja. Dám si kúšok, dám si iba taký chlípok. Boli. Teba boli hlava. Som nesprávny človek. Ja? Mimozemšťan. Ja mám asi jeden silnejšiu toleranciu na. Nič. Absolútny. Akože pálí to, ale... Ja mám pocit, keby, že zoberieš 3 nože a žiješ takto a takto mi. Ešte furt? Jasné. Ja si nechceš dojesť však. Teraz ďasná ma boli. Jasná. Kámo, nezomrieš tu zasa. Ja, ale už to vstúpa. Dobre, kámo. Dala by som si zmeninu. Ale len tak zrejme. Ja. Teraz mám, že vôbec nič nepáli. Úplne odišlo. Toto video malo byť 5 čudných vecí od každého. Končilo to tak, že tu jeme jeden z najpálenejších ramenov. On by viacej pálil, keby si urobil normálne. Takže ako by si zhodnotil? Kúpim ho niekedy znova. Dobre. Myslím, mi to bolo dobre. Ako najedol som sa. Fakt. Fakt? Kebyže som drevorúbač a od rána do večera, že žerem chalapé a takéto sprostosti, a že proste mám vybudovaný ochranu voči štíplému jedlu, no tak to je úplne banger, to jem. A aj tamto viac, tamto mi chutilo ešte viac. Môj názor je taký, že čakala som, že to bude viacej paliť. A určite veľmi to chutí ako každý ramen s paprikou. Aspoň si takto si myslím, že takto chutí ramen. Koľko si mal paprikových ramenov? Prvý. Ale že si takto chutí, akože... OK, to je na dnešok všetko. Majte sa. Čauky mňauky. Čauky mňauky.